Po včerajšej fantastickej diskotéke budeme dnes opäť cestovať v čase. Deťom sa veľmi stávať nechcelo, ale prebudila ich ranná rozcvička. Rozcvička je veľmi dôležitá, pretože natiahneme všetky svaly a budeme mať kopec energie na celý deň. Po rannej rozcvičke a hygiene sme si pochutnali na raňajkách. Do ich prípravy sa každé ráno zapája vybraná skupinka detí. Do obedný program nám vyplnila cesta vlakom do Dolného Kubína, kde sme navštívili stredisko Dominika, v ktorom funguje Lavra, združenie mladých. Pre deti bol na ceste do strediska veľkým zážitkom prechod cez rieku Orava po hojdacom moste. Prechod sme bezpečne zvládli aj napriek tomu, že sme niektorí mali problém udržať rovnováhu. U sestier Salesiánok pôsobí 5-člená komunita, ktorá sa venuje deťom. Sestra Anka nám v krátkosti opísala ich činnosť i náplň. Nachádzate sa práve v stredisku Laura v Dolnom Kubíne. Toto mládežnícke stredisko spravujeme my ako sestry, ale teda spolu s mladými. Deti si spoločne pozreli videá, ktoré každý deň pre vás natáčame. Mnohé sa veľmi potešili tomu, keď sa videli na televíznej obrazovke. Všetky deti už netrpezlivo čakali, kedy príde tá vytúžená chvíľa a pôjdeme sa spoločne kúpať. Akvarelax v Dolnom Kubíne bol preto tým najlepším riešením. Deti mali možnosť vyšantiť sa na dvoch tobogánoch, jednej šmíklavke a mnohých iných vodných atrakciách. Neodmysliteľnou súčasťou každého letného tábora je kúpanie. My sme sa dnes prišli odsviežiť do Dolného Kubína. Ako sa ti páči na kúpalisku? Veľmi dobre. A ktorá atrakcia sa ti najviac páči? Tobogány. Už si všetky vyskúšala? Áno. No tak dneska je tu veľmi super, som rád, že sme sem dnes išli a ešte si to tu užijem, dúfam. Ktorá atrakcia sa ti najviac páči? No určite tobogán, v ktorom je úplná tma, je to asi najlepšie, čo tu je. Pekne je tu veľmi pekne. A ktorá atrakcia je najzaujímavejšia? Ten tobogán, ktorý ide na 22 sekúnd. Ten žltý. No, boli sme na kúpalisku a ten kruh, čo tam je, ten tam, keď sme išli, tak on, keď sme sa takto hojdali, tak on skákal. A skoro som sa potopil. Po návrate do tábora sme deň zakončili svetou onšou a tým sme sa rozlúčili s posledným dňom letného tábora. Pre televíziu Panoráma, Nikola Pavolová.